Ahojte, ja som Matilda. Ja som Lucia. A my sme zo školskej televízie Dvojka TV. A dnes sme zavítali na miesto, kde sa varia a pripravujú jedla, na ktoré sa po vyučovaní teší hádam každý. Okrem iného, naša škola je zapojená do programu Skutočne zdravá škola. A práve pani kuchárky sú tie, ktoré sú v centre jeho diania. Dnes vyspovedáme pani Strelcovú. A naša prvá otázka smeruje práve k tomuto programu. Podľa čoho zostavujete jedálny lístok? Jedálny lístok zostavuje hlavná kuchárka spolu s vedúcou školskej jedálne. V prvom rade musí spĺňať požiadavky zdravej výživy. Musí obsahovať dve hlavné jedlá, dve jedlá odľahčujúce a vlastne jedno jedlo ešte, ktoré má vlastne znížený obsah mäsa. Zníženú dávku mäsa, tak aby som. No taktiež vlastne zostavujeme jedálny lístok aj pre bezlepkové. Deti vlastne upravujeme vlastne tie prídavky bez prídavkov múky. Koľko porcií jedál musíte denne pripraviť? Varíme okolo 800 porcií každý deň. Varia sa vlastne dve jedlá denne. Pripraviť toľko porcií je určite náročné. Ktoré jedlo je medzi deťmi najobľúbenejšie? Áno, je to dosť príjemnejšie, celkový ten proces prípravy jedla. Deti milujú predovšetkým špagety s kečupom. Majú radi taktiež aj cestoviny s rôznymi omáčkami, alebo aj kuchaný s rýžou. Aké novinky boli v rámci programu Skutočne zdravá škola zavítané v školskej jedálni? V rámci programu Skutočne zdravá škola bol zriadený deťom v školskej jedálni tento šalátový pult, kde si deti servírujú šaláty sami a myslím, že sa im to aj veľmi páči. Taktiež bol umiestnený v školskej jedálni aj foodbox, kde strávnici môžu odložiť do prídavok, ktorý dostanú obedu, ktorý im chutí a zoberú si mu vlastne političky ktorý to chutí. Čo je vo vašej práci najťažšie a zároveň aj čo vás najviac teší? Najťažšie je zostaviť jedálny lístok, aby spĺňal všetky kritériá a aby vám hlavne chutil. A celkový ten priebeh, proces prípravy jedál. A najviac, čo sa nám páči, keď nosíte prázdne taniere. Ďakujeme. Sme radi, že ste si na nás našli chvíľku čas a mohli sme vás vyspovedať. A čo dodať na záver? Milé pani kuchárky a celý personál, ktorý sa podieľa na príprave jedál v našej školskej jedálni na Pionierskej 2, chcem vám týmto v mene všetkých strávnikov poďakovať za vašu trpezlivosť a energiu, ktorú vkladáte do vašej náročnej práce, aby sme my vždy mohli povedať, bolo to výborné, dnes mi obed chutil. Chutil ti dnes obed? Áno. Berieš si ovocie z foodboxu, alebo tam dávaš ovocie? Skorej si ho berem, ale ešte som tam nikdy jedal. A aké jedlo by si pridala do jedálneho lístka ty? Ja by som to asi pridala špalačinku. Dobre, a s čím máš najradšej tie špalačinky? S nutellou a žehačkou. Dobre, ďakujem. Obed? Áno. Aké jedlo mávaš najradšej na obed? Asi špagety. Aké jedlo by si pridala do jedálneho lístka, čo tebe chutí? Napríklad niečo, čo neobsahuje veľa fazule alebo veľa omáčky. Dobre, ďakujem za odpoveď. Get up, get up, get up.